Tak stretávame sa na podujatí Tradičné Vianoce a, a je tu krásna výzdoba a vlastne si chceli umocniť predvianočnú atmosféru týmto programom. Predstavuje sa tu 250 účinkujúcich z 12 súborov a z každého kúta Slovenska. A vlastne sme chceli týmto podujatím umocniť atmosféru predvianočnú a ukázať rôzne rozdiely medzi jednotlivými regiónmi, lebo keď si človek pomyslel, aspoň ja, pred pár rokmi, že Vianoce, a som si myslela, že je to stále a všade rovnako, není pravda. Sú tu také zvyklosti špeciálne, o ktorých som ani nepočula, napríklad sebechleby 9 dní, alebo ja neviem, ostatné. Takže som rada, že to dneska sa môžu zoznámiť ľudia s tým a dúfam, že týmto podujatím už navnadíme takú vianočnú atmosféru a ako ja stále hovorím, že folklór spája, tak nás začne spájať a spolu sa tešiť na Vianoce.